Takže prišli sme do Francúzska a ideme na Saint-Michel. No. Kde? A ideme? Z ktorej strany? Z tej strany, keď ja neviem. Autobus. Ona im chcela... Jehali s Anglicou je prevádiť autobus. Ide len o ten čas. Čo my budeme miniať prechádzku robiť? Jako super by bola prechádzka, lenže ona... Koment. Maja, koment. Realdan, dada, komente. Víš, Pepo je slušný, nie ako ty. Hovedo nechutné. Nevieš chovať? No. Ideš na YouTube? No, Maria povedala. Ona ukázala fakera. Pepo, uči, prosím ťa, kultivovaným veciam. Áno. Dala si mi ho v aute. Dala si mi ho v aute. Ideme na Saint-Michel Mounts. To je naša koľko stali to? Parkovací. Ja neviem koľko. To taký divný. A ukáž to také. Shuttle passu 20 minút a pešo 35. V roku 708. V roku 708 bol postavený? Mhm. Podľa toho zámku Michellovo autisný. No, in the year 708, the archangel Michael appears in dreams. Musíme ich, počkaj.